Takže čus, vítam vás Pikachu, dneska u Kúry a dneska bude gameplay skoro Fortnite. Za chvíľu sa končí sezóna, nemáme za to dlho, takže keď chcete získať nové skiny, ktoré sú vysnívané v z rewardoch, alebo ešte nestíhate Battle Pass, tak si treba pohnúť. Ja už mám Battle Pass celý, mám 106 level, takže aha, ja idem tu a ja som teraz sova. No ale nič. Uvidíme, koľko skončíme. Dáme si. A dám toto, je to jedno. Nehovor, že môj hráč je Afrika. Ideme tu. Ja, môj hráč je Afrika. Ne, našťastie, tam vidím, že zelené, 7 stanku, 9, tak ešte autobus pôjde ďalej. Takže není, našťastie. Yes, máme to. A ide vlak. More. Kde je vlak? To som zmeškal. A na čo je? Ne. Keď hetnem často, tak... Wow, nie. Čo, počkaj. No. Som tu. Ideme na začiatok. Tak. Budeme hackovať časky, či... Yes, a máme... so skopom, nice. Čože? Ako hej. Nedám nič. Ja budem vystúpať Mono Olympus. Asi. Už na šťastku, to je jaká brochovka. Ale ja idem o toho, hej, lebo to mi môže úplne damage, že vraj. To bol. Poďme sa tam na zem. On is dead. Nice. On tě dostal. Tak. Zabil vlastně ho, nevím o tom. No ale teraz tam.
More. Ty budete si jak blbci, more. Takže toto bereš za toto. Nice. Ja potrebujem jeho veci, že nejdeš. Ty more. Hneď ide do beňu, len keď... A nič. Koľky sme skončili vlastne, to bola nudná hra. Dobre, ale musím to tak brať, že som to dlho nehral, 5 dní, 7 až, ne 5, tak. Nie, ale včas som to vôbec nehral, ale že... A toto je stále? No, 500 V-Bucks. Už mám. Nice. Lebo ja mám na budúci do Battle Pass. O nie. Dobre, to je jedno. Keď budúci Battle Pass pôjde do júla 3., tak ja si ho kúpim. Ja si ho kúpim, ale 2. júla mám narodky, takže bude livestream tady aj PVU. Ja to mám rád, keď dneska budem nacvičovať toto s bratom. Keď dáte shockwave, sa vystrelíte a tým spôsobom budete trafírať. To je zabavné. Ja som to ešte nikdy neurobil. Dobre, takže kde ideme? Ideme do Mount Olympus. Máme tu, neviem, vyšší level hráček. Ja. Áno, toto som si všimol. Tá socha je rozbitá. Tá socha je úplne že rozbitá. Všímate. Hej. Socha, ona ešte taká nebola. A hovorí sa, že tam český Capri Brigade, tu niekde, tu, tak on sa asi otvorí. Ja neviem, čo to je, ale... Lebo dobre. Bo ja mňa je tá schránka ako nejaký čas a... Proste... sa otvorí, tak brá, ja to nechápem. Už tam niekto dole je, ne? Vota. Predstav. Tak. Nice. Ale sa vezíš, to je dobré. Kde je môj hráč? More. To bol. Idem tady. Zoberiem AR-ko. Pre mňa AKčko, hej. Kde? Jak som ho trafil, more. Takže tu už niekto bol, hej? Zdrhám. Tu nesem byť. Wow. Pekne veci som mal, ale nie je trošku hlúpe, ne? Povedi sa idem vrátiť, tak, preč. To sa mi hodí to, hodím. Dobre, idem tam už to berú vážne. A jaký blbec mám na tom. A po druhé, čo tam robil, čo tam? Ty more, to čo bol more?
Judy. Však more! Ty vole, ja neviem buildovať. Neviem vôbec buildovať, aké som strese, tak neviem buildovať. Ale ja viem editovať, buildovať, ja viem buildovať, neviem editovať. To je ten problém. Ja si dám teraz sola. Toto bude lepšie, sola sú lepšie. Ešte to je stále? To má môj brat. A je to Titan. To bude ľahké. A nie, toto bude ľahšie. Tak ale kde je vlak? Vlak je tu. A my pôjdeme do Fenneking. To bude ťažké. Dobre, zoberiem rifle. To je Diamond Pelly, more, tak to má. Ukáž toto. Lunar Party. Billyho Dance. Asi tak podľa mňa. Ty ho nemáš. Myslím, že mám len jednu. Ideme do Fenneking. Miesto hororu. A vystupujem teraz. A ja neviem, prečo tu každý padá, ja nechápem. Je to nejaké miesto, kde je veľa diamond chestiek, alebo nejak tak. Tu nie sú žiadne diamond chestky. No, mythic. To diamond možno nie, ale mythic tu sú. Ale to musíš mať žltý vyznačené, že to je dobrá lokácia pre dobré veci. Dobre, takže nemám žiadnu vec na zabíjanie hráčov. Prečo tu sú také? No vidíte, už. To tak ma neprestrelíš. Aha. Tak. Toto použijem na moje auto a ideme. Jaká logika, more. Jaká logika, zober veci mám. Ha, nejaký mikoky. Ja sa na to zase také dole video, že no. Toto prepichnem. No rozbijem. Nice. More. Vstávaj, more. Poď preč s papom. No bude otravovať debil. Mus. Kalko. Ísť niekde. Nie! More, on tu stále je ten hrozný typek. Dobre, ideme bojovať. Mám ti headshot. Ty vole, čo ti dáva? Ale jaký slabý. Že slabý hovno. Už je tu vlak. Jasné, no.
to jeden. Dobre, máme ho. Jeska. No tu je ďalšia žeska, nice. Čo tu máme? No to ok. Ježiš. Áno. Áno, toto chcem. Ale tu je to. Mám. Jaké heky, nie? Už je tam to bude skončiť. To nebolo názor, ale odporúčam vám to robiť. Zachráni vám to autíčko a sa dostanete ďalej. Neviem si sa ani kde idem. Si budem čakať pri bunkri niekde. Dá sa povedať, že niekde. Tu je bunker. Keď dobre odhadujem. Ale tam bude border. Najskôr tu by mohol byť bunker. Tu. Potom v tom, nie? Tu niekde v tejto lokácii. Potom by mohol byť bunker. Čo ja viem, tu. Tu sú dva bunkry, ale tu už je border, takže tu určite nebude bunker asi. Tu je bunker, tu bude. No už určilo, že kde pôjdeme. Určilo. Lebo teraz to zastavím border. Ešte tu je niekde. Kde je táto diera? Áno, tu je táto diera a tu je bunker. A tu ešte aj border, nice. No. A to je nejaký medailoniak. Tu je bunker, tu v tej lokácii je bunker, hej. Ešte mám jeden bunker, ktorý mi vypadol z hlavy, ale... Nemore! To je medailon, neviem, ale medailon nejakú. Taký hráč tam je. Ja ho zabijem, ale on môže mať blokovnicu. Jaj. A čo, že jedna taká mythic blokovnica ma nedá na hit. Asi. Ja ho budem zabíjať za kačkou. Ja ho zabijem s AR-kom alebo zabijem tým, lebo síce ona je dobrá tá blokovka, ale ona je pomalá, nie? Ona je pomalá, s AKčkom uberáš, nie že viac damage, ale rýchlejšie toto zabíjaš. Uberáš damage, hej? Ale ja si budem čakať na bunker. Ešte doteraz tu nie je bunker. Už je 30 ľudí. Hráčov. Miau. Ale tu mi uberať benži, takže som musel stiaľo rozlučiť.
S tebou. Tak plus. Tu je auto nejaké, nice. Kde sú bunkry, halo? Čo bunkry boli vymazané z tohto? Som to dlho nehral, takže neviem. Ale dúfam, že neboli. A dúfam, že ani ostrov nebol. Neviem si bol. Nice. Tu niekto bol, vidno. Ty vole, tu nie je ani raz bunker. O, žeby a žeby. Poď sem. Yes. Máme dva veci. Poprvé mám. Čiže je to tam jasné. No jak. Takže, mám asautko. Ale čo bude diel, to nebudem potrebovať asi na terajšiu. Zase sa tam auto nie, však za autom to je rýchlejšie. No, že tam žiadny typek nie je, dúfam. Ne. Tak čas. Ja som zabudol, že to mám. Žiadny typek tu nie je, čo je dobré. Aj tak to nie je. Nice. A idem vykladnúť najprv zlato. Kam on nás čím zabil, more? Aha, on má harbin repík, ja som ho zabil s čím? On má 6 HP. Kámo, on má šťastie, more. Ty máš, kámo, normálne, že... Keď sa video páčilo,